návrhu, ktorý priniesol minister vnútra v zastúpení svojho štátneho tajomníka. Koalícia hovorí, že tam bolo viacero právnych problémov, dokonca, že boli podľa zlého paragrafu pokutovované. Opozícia naopak kontruje slovami o absolútnom výsmechu lekárom aj príbuzným tých, ktorí COVID žiaľ zosnuli. Ako som spomínal, dnes tu minister vnútra Matúš Hudaječok nebol, no bol v zastúpení Patrik Kauspeho, jeho štátnika. Ten nám teraz o detailoch návrhu bude viac. Konkrétne číslo bunku, číslo predpokladáme, že náklady zo strany ministerstva vnútra aj ostatných orgánov. Je to súčasť programového vyhlásenia vlády. Programové vyhlásenie vlády bolo schválené Národnou radou a my jednoducho iba plníme to, čo bolo v programovom vyhlásení vlády napísané a myslíme si, že si to ľudia tak zaslúžia. Ja teraz len doplním na záver nejaké technické veci. Do 31. augusta bude tá lehota, budete môcť tieto náhrady či už ministerstva alebo samospráv alebo iných orgánov a následne ministerstvo vnútra preplatí práve samosprávam financie, ktoré budú potrebné na to, aby sa to vrátilo teda späť ľuďom. Uvidíme, či to bude mať plnú podporu koalície, podľa slov, ktoré sme zaregistrovali z prestávok, tak áno, hlas by to mal podporiť. Vieme, že podobné kontroverzné zákony väčšinou odmietal, teraz teda by to asi malo byť inak. Ak teda všetko pôjde podľa plánu, ústavnoprávny výbor už tento návrh zákona uznesenie podporil, tak by sa mal dostať na marcovú schôdzu parlamentu, keďže vieme, že po februári sa bude pravdepodobne rozprávať tu v rokovacej sále iba o zdravotníckych zákonoch a všetko iné kontroverzné príde v marci spolu s covidovými amnestiami. Ešte úplne na záver doplním, že týka sa to bude aj poplatkov za strávne, ktoré ste museli v karanténe platiť štátu, s tým súhlasia dokonca aj polícia. Ďakujeme, to bol Radovan Antoš a všetky aktuálne informácie z Národnej covidovej amnestie. Od Libúry sa dnes koná konferencia o budúcnosti nájomného bývania na Slovensku. Vtedy sa pred časom osobne chytil premiér Fico, ktorý sa aj dnes zúčastnil na rokovaní. Detaily má reportérka Viktória Nemetová. Výstavba národných bytov je opäť bližšie k realizácii, to znamená, že od 1. februára by sa mohol spustiť registračný. To znamená, že ľudia naprieč celým Slovenskom môžu prejaviť záujem, či chcú bývať v takýchto nájomných bytoch. Premiér Robert Fico dnes na konferencii v Bratislave